Tak príjemné popoludne vám všetkým prajeme. Chlapci sa ešte pripravujú tu na dole, oni za chvíľu prídu tiež na pódium trochu svedčiť. A sme z Trenčína a veľmi sme sa tešili na toto miesto. Keď sme uvideli tento amfiteáter, tak sme sa veľmi potešili a povedali sme si, že wow, že kresťania tu robia dobrú vec a že je tu veľmi dobre byť. A máte naozaj úžasný kraj. Sme sa veľmi kochali tou cestou, keď sme sem prichádzali a na toto miesto. U nás už prší aj búrka v Trenčíne, ale veríme, že ešte, že Pán Boh ešte zadrží trochu mraky, aby sme mohli tento festival až do večera dotiahnuť do konca. A moje meno je Eduard Filo a pracujem v Združení kresťanských spoločenstiev mládeže ako koordinátor pre Stredné a Západné Slovensko. Pracujem pri Jankovi Bucovi a ďalších skvelých ľuďoch a mám tu čest poznať ľudí, ktorí sú naozaj kľúčoví a ktorí sú dôležití v tomto národe a ktorí snívajú a hľadajú to, ako môžeme meniť spoločnosť na Slovensku, ako môžeme vstupovať do rôznych sfér vplyvu. A mám dve deti, jednu manželku, najlepšiu na svete a aj tým, že je najlepšia na svete, tu dnes môžem večer s vami byť. A to, čo by som chcel hovoriť, je to, čo už Miro trochu uviedol. A nebude to len o politike. A teším sa, že to nebude len o politike. Chcem hovoriť o tom, že je tu viacero sfér vplyvu a že je tu viacero oblastí, v ktorých ako kresťania sa máme angažovať. A dokonca nie len to, že možno sa máme angažovať, ale že nás k tomu pozýva cirkev, že nás k tomu pozýva pápež. A uvedem viacero príkladov to, že čo je dôležité, možno aj v tomto období a čo v tomto období Pán Boh robí na Slovensku. A prichystal som si aj viacero svedectiev o tom, že ako zo pár kľúčových ľudí otvorilo úžasné veci a vo väzniciach na Slovensku, ako otvorilo pár kľúčových ľudí úžasné veci v parlamente v Bratislave a tak ďalej a tak ďalej. A verím, že tento čas bude takým nejakou inšpiráciou pre teba, aby si našiel ty ten svoj kľúč a ty to svoje miesto a to, kde ťa Pán Boh chce mať. Kde ťa chce mať Boh v tomto národe a deťa chce mať Boh v tomto veľkom príbehu. A ešte urobím takú malú reklamu, že za hodinku by mal byť vyhlásený slovenský rekord, tak prosím rýchlo napíš SMS-ku ešte ľuďom, ktorí sú v tomto areáli, že by sa nastavili, aby prišli k tomuto vyhláseniu rekordu, aby sme mohli povedať, že na Break Festivale sa niečo udialo, niečo veľké, čo sa zapíše do histórie Slovenska. Chcel by som začať tak zo širšia a chcel by som začať tým, že máme nebeského Otca na nebi, to vieme. A častokrát sa stretávam s kresťanmi, ktorí prídu do štádia alebo prídu do nejakej úrovne zrelosti toho, že spoznáme, že naozaj Boh je všemohúci, že Boh je všemocný Otec a my sme jeho deti, my sme jeho synovia a dcery a nejakým spôsobom si to užívame. A to je super, to je skvelé. Ale dnes po obede vás chcem potiahnuť trochu ďalej a chcem ťa zdvihnúť v tom, že je tu ešte aj B, že je tu niečo, čo ako náhle začneme dostávať, ako náhle si uvedomíme, že Boh niekoľko miliárd rokov sníval o tvojom živote a sníval o tvojom príbehu a sníval o tom, že raz tu možno aj dnes budeš sedieť alebo že raz sa s ním stretneš, tak vysníval aj dokonalý zámer pre tvoj život. Že vysníval dokonalý a veľký príbeh, v ktorom sa máš nachádzať. Že vysníval to, že môžeš spôsobiť nejakú zmenu, či už v tvojej obci, či už v tvojom meste alebo v tvojom národe. Že on je ten, ktorý rád sníva o tvojom živote, že on je rád, on je ten, ktorý sa rád na teba pozrie. A je úplne proste celý bez seba a rád z toho, že a hovorí, že toto je môj syn, toto je moja dcera a môžeš niečo zmeniť vo svojom okolí. Čiže prvá vec, ktorú chcem dnes ti povedať, je to, že Boh má s tebou zámer a že ten zámer je veľký. Že ten zámer je niečo, čo môže zmeniť históriu Slovenska. Že ten zámer je niečo, čo Boh sníval a kreoval a vložil do tvojho života, obdaril ťa darmi, talentami k tomu, aby si ty mohol ísť a prinášať život, prinášať svetlo sveta a sol zeme. A jeden z tých zámerov je to, že máme spravovať krajinu. Niekde na jednom mieste Božie slovo hovorí, že máme kráľovať. A zrazu, keď si to uvedomíš, že máš spravovať, že máš byť správcom, že máš byť ako keby nejakým vyslancom Božieho kráľovstva, tak by nás to malo trochu pohnúť niekde dopredu. Že malo by to zahýbať s našim srdcom.
že to, čo som hovoril na začiatku, že to Bčko už je to, že nielen si uvedomujem nebeského Otca vo svojom živote a nad svojim životom, ale že už chcem vykročiť a že chcem niečo spôsobiť a prinášať ovocie a prinášať zmenu a prinášať život. A to správovanie je v tom, že v prvom rade to začína svojim životom. Že v prvom rade buď správcom svojho života, svojej rodiny. A potom možno poď premýšľať nad tým, že ako spravovať svoju obec, ako spravovať svoje mesto a možno ako byť správcom Božieho kráľovstva pre tento národ. A dnes budem hovoriť možno veci, ktoré si povieš, že toto nie je pre mňa, že toto je niečo veľké, že toto ja na to nemám alebo niečo. A chcem ti hneď na začiatku povedať, že prosím, daj to preč. Že daj preč nejaké také malomyselné myšlienky alebo strach z toho urobiť niečo veľké. Ale to môže byť možno vec v skrytosti a možno vec, ktorá ovplyvní tisíce ľudí. Čiže prvá vec, ktorú ti chcem dnes odozdať, je to, že si správca. A od správcu sa vyžaduje zodpovednosť. A od správcu sa vyžaduje to, že bude zúrodňovať a zúročovať dary a talenty, ktoré dostal do svojho života. A keď si uvedomíme, že nie sme tu náhodou, že keď si uvedomíme možno súvislosti, ktoré sú v našom živote, možno to, ako sa ťa dotkol Pán Boh, to, ako si sa dostal možno na tento festival, to možno, ako už veľakrát niečo spôsobilo dotyk alebo zmenu v tvojom živote, tak nás to musí viesť do toho, že si uvedomíme, že sme vo väčšom príbehu. Že príbeh, ktorý sa píše dnes, a príbeh, ktorý sa píše 2000 rokov a príbeh, ktorý sa píše už niekoľko miliónov rokov tu na Zemi, má nejakú súvislosť. A celé to začína tým, že Boh vo svojej zvrchovanosti a majestátnosti si povedal, že stvorím človeka. Že napíšem veľký príbeh, v ktorom bude človek stvorený na môj obraz. A v tomto príbehu sa nachádzame. Raz, keď ste možno pozerali Pána prstenov, tak Bilbo sa pýtal Froda a dal mu takú otázku, že v akom príbehu sa to nachádzame. A ja ti chcem dnes povedať, že každý z nás píše tento príbeh. Že každý z nás má svoj životný príbeh, že každý z nás je strojcom svojho príbehu a úžasné to bude vtedy, ak tento príbeh dokážeme napasovať do toho veľkého príbehu, ktorý Boh dal pre tento svet. A ten príbeh je to, že chce, aby boli všetci spasení. Že aby všetci poznali jeho dobrotu. Že aby všetci videli jeho kráľovstvo rásť v tomto svete a v tomto národe. Čiže prvú vec, ktorú ti chcem povedať, alebo teda ďalšiu, je to, že píšeš nejaký príbeh. A že tento príbeh nie je ojedinelý. Že je tu ďalšie desiatky, stovky a tisíce príbehov, už len minimálne na tejto lúke. A v tomto národe Boh robí niečo úžasné. Za posledné roky sa otvárajú veci, ktoré boli doteraz zavreté. Za posledné roky sa otvárajú dvere do politiky, dvere do väzníc, dvere že menia sa rodiny, menia sa mladí, Boh sa dotýka detí. A budem za chvíľku viac konkrétne o tom hovoriť, ale chcem ti povedať to, že skús premýšľať nad tým, že v akom príbehu sa to nachádzaš. Ako Boh premýšľa, sníva a túži to, aby každý jeden z nás mohol byť hrdinom tohto príbehu. A mňa to veľmi fascinuje, že už nemusím byť len nejaký pešiak, že už nemusím byť len nejaký Edo z Trenčína schovaný niekde proste v byte, ale že môžem byť hrdinom v Božom príbehu. Že môžem byť hrdinom, o ktorom Boh sníva a chce si ho použiť pre zmenu. A ďalšia vec, ktorú si potrebujeme uvedomiť, je to, že každý z nás je jedinečný a výnimočný. A jedno, alebo veľká časť takého môjho poslania, veľa robím s mladými, veľa robím s lídrami, a mladými robíme líderskú školu a tak ďalej. A jedna z vecí, ktorú mám veľmi rád, je to, že môžem pomôcť mladým ľuďom objaviť ich potenciál a ich výnimočnosť. A neviem, že či už si ty objavil nejakú svoju výnimočnosť, či už si ty objavil to, že v čom si výnimočný, že v čom si nenahraditeľný, že v čom si kľúčový. Že tá výnimočnosť je niečo, čo je ojedinelé a je jedinečné pre tvoj život. A bolo by veľmi smutné a tragické, ak by sme to proste zakopali. Ak by sme to nechali niekde bokom ležať. Ak by sme tú výnimočnosť a jedinečnosť, ktorú nám Boh dal, ak by sme ju proste zakopali ako v tom podobenstve. A čiže chcem ťa povzbudiť a poprosiť, aby si začal premýšľať nad tým, v čom si jedinečný. V čom si jedinečný a v čom môže spočívať tá kľúčovosť tvojho života v tom veľkom príbehu, o ktorom som hovoril. A ak si len spomeneme možno na pár ľudí, ktorí boli kľúčoví v dejinách možno sveta,
A je ich strašne veľa, ja mňa len úplne po ceste pár ľudí napadlo. Napríklad taký Edison bol veľmi kľúčový v tom, že teraz môžeme svietiť. A on mal možno 1500 pokusov, kedy to nevyšlo. A keď sa ho ľudia pýtali, že či už to nechce zdať, že či už proste toho nemá dosť, že 1500 krát vyskúšal, ako urobiť tú žiarovku, aby bolo svetlo. A on povedal, že poznám 1500 spôsobov, ako to nejde. Ale že viem, že sa niekde skrýva spôsob, ako to pôjde. A pre mňa to je inšpiráciou a povzbudením v tom, že môžem nejakým spôsobom vykročiť v tej svojej originalite a jedinečnosti. A možno to nevyjde. A možno to nevyjde 10 krát, možno 20 krát. Ale vyjde to. Raz tam niekde za kopcom sa skrýva cieľ. Niekde za tým horizontom a proste, alebo za tou hmlou je cieľ. A potom sú tu ďalšie príbehy. Ja mám na starosť, alebo pred 3 rokmi sme spúšťali projekt Adoptuj si politika. A vychádzalo to z iniciatívy Tvoja vec, ktorá hovorí o tom, že je zodpovednosťou a našou vecou každého jedného z nás, ako budeme na Slovensku žiť. A rozbehli sme tento projekt. Behom týždňa sa prihlásilo 1000 ľudí, ktorí sa chcú modliť pravidelne za konkrétneho politika na Slovensku. A jedna z vecí, ktorá sa otvorila v tejto oblasti, bolo to, že sme zrazu mohli prísť do Národnej rady Slovenskej republiky a mať tam modlitbu chvál. A začali sme tak, že nás prišlo 5 a jeden poslanec. A mali sme chvály a tie chvály sú doteraz 3 roky pravidelne bývajú každý mesiac v Národnej rade priamo pod miestnosťou, kde sa rozhoduje o zajtrajšku Slovenska, kde sa schvaľujú zákony Slovenskej republiky, tak môžu prichádzať desiatky kresťanov a modliť sa tam, vzývať meno Ježiš, prosiť a prehlasovať Božie kráľovstvo. A tá kľúčovosť, alebo ten príbeh je v tom, že ti chcem ukázať, že sme sa rozhodli a ja ešte s jedným človekom, s ktorým sme to rozbehali, ja som nič nevedel o politike, ale povedal som si, že ideme to vyskúšať, že je vecou každého jedného z nás, ako to bude vyzerať. Dostali sme sa tam, začali sme 5. Po 3 rokoch to vyzerá tak, že 50 a 60 mladých ľudí každý mesiac prichádza do kinosály a modlí sa tam. A už to není len o jednom poslancovi, ale že už je tam 8 poslancov, ktorí dvíha ruky a častokrát pláču pred svojim Bohom, častokrát prosia na kolenách, aby sa Boh zmiloval a zľutoval nad touto krajinou. A to, čo to spôsobuje, je niečo, čo mení životy. A urobili sme raz na konci roka také stretnutie práve tých modlitebníkov s poslancami. Prišla 1/5 parlamentu. 1/5 poslancov zo 150 prišlo 30 ľudí. A 30 poslancov stretli sa so svojimi modlitebníkmi, ktorí sa niekoľko mesiacov za nich modlili. A to, čo som tam videl, bolo to, že mnohí poslanci aj liberálni boli veľmi dotknutí toho, že niekto sa za nich modlí. Že niekto proste prišiel 150 km len kvôli tomu, aby sa s nimi stretol, aby ich pozbudil. A toto je ďalší príbeh, ktorý Boh proste robí. A dnes ešte príde Dominik, ktorý prišiel so mnou a sme sa dostali pred 2 rokmi 5 farníci do komunálnej politiky a teraz je to o tom, že máme jeden z najväčších vplyvov v našom meste krajskom, ale on bude o tom viac hovoriť. Ďalší príbeh, ktorý chcem povedať, je to, že Boh prichádza do väznic a možno už ste počuli Braňa Letka o tom viackrát rozprávať a svedčiť, ale chcem znova ukázať to, že bol tu niekto, alebo je tu niekto, kto zobral zodpovednosť a zobral kľúč od tejto oblasti a vstúpil do tejto oblasti. A len pred týždňom som počul jeden šialený príbeh o tom, že boli v jednej nemenovanej väznici hrať chvály a prišla tam výzva v strede chvál o tom, že kto chce odovzdať svoj život Ježišovi a bolo tam asi 50-60 väzňov, hore tie najťažšie kalibre, proste vrahovia. A zrazu po tejto výzve sa postavili prví 10, práve tí najťažší väzni, že chcú odozdať svoj život Ježišovi. Do 10 sekúnd sa postavila celá kinosála. A proste zrazu Boh spravil to, že si použil pár kresťanov, ktorí vstúpili do tejto oblasti a už to trvá niekoľko mesiacov, niekoľko, možno pol roka, rok, kedy chodia títo ľudia do väznic a hovoria o Ježišovi a dejú sa tam šialené veci. Vznikajú biblické skupinky, vznikajú tam modlitby chvál, zrazu na spoveď k väzenskému kaplánovi už nechodí jeden človek, ale 28 a tak ďalej. A hovorím to preto len, že je to o tom, že jeden človek alebo dvaja ľudia si povedali, že zoberem ten kľúč, ktorý som dostal, zoberem tú zodpovednosť, ktorú som dostal od Boha a skúsim napísať ten príbeh. Proste skúsim do toho ísť a možno to nevyjde, možno mi zavrú dvere pred Národnou radou alebo pred väznicou alebo pred nemocnicou a tak ďalej. Môžeš si povedať x, y rôznych vecí, ale
ale ak to nevyskúšaš, tak to nepôjde. A oni objavili, že majú kľúč od toho, že Boh im dal túto výnimočnosť za tento dar a požehnania a išli. A dejú sa úžasné veci. A mne sa to celé spája s tým, a to ťa chcem tak pozbudiť a možno už teraz, aby si premýšľal, že čo je tvoja oblasť, kde môžeš vstúpiť, kde môžeš zobrať ten svoj kľúč a otvoriť možno bránu. A žijeme v roku milosrdenstva. Ja som presvedčený, že je otvorené nebo na Slovensku. Že dejú sa skvelé veci. Že už pomaly v každom meste a mestečku na Slovensku je spoločenstvo. Že teraz prichádza evanjelium pomaly do každej obce a dedinky na Slovensku. Že to je proste hnutie a vlna Božieho ducha, ktorá sa nedá obísť. A chcem ťa len v tom pozbudiť, aby si premýšľal, že od čoho máš ty kľúč, v čom si jedinečný a kde chceš ďalej písať ten príbeh ty. A ak neodhalíme svoje poslanie, tak budeme robiť len proste veci, ako prídu. Budeme strieľať od pása, budeme proste skúšať tam. Ale to, čo je úžasné na našom Bohu, je to, že on vysníval ten dokonalý zámer a vysníval poslanie, ktorom máš ísť. Že my pred tými 3 rokmi, kedy sme spustili Adoptuj si politika, neskôr Kresťan v politike a potom sa udiali všetky tie veci, že modlitby v parlamente a rôzne semináre a konferencie a Slovensko 25, tak sa zrazu začalo hovoriť o tom, že politika nemusí byť až tak špinavá. Respektíve, že kresťan naozaj má vstupovať do týchto vecí. A že je to dokonca jeho povinnosťou. A začalo sa o tom hovoriť v spoločenstvách, vo farnostiach a niečo to spôsobilo. A ja som videl, že Boh si použil to, že nám ukázal časť možno môjho poslania alebo toho poslania s týmom, ktorým som to robil a že on si to reálne použil a to ovoce je zreteľné. A ja sa pýtam, že aké je tvoje poslanie? Že čo je tvoje poslanie? Že čo je ten zámer, pre ktorý si bol stvorený? A ja som presvedčený, že je to tu. Len my častokrát možno prechádzame náš kresťanský život možno v priemernosti kresťana, možno nejaký štandard kresťanský, dodržíme určité veci a prežijeme život a potom si povieme, že čo je za nami, alebo že sa tak možno potlapkáme, že dobre sme žili ten kresťanský život. Ale ja sa ťa pýtam, že čo je tu viac? Že kde je to tvoje miesto? Že kde je tá tvoja originalita, výnimočnosť, jedinečnosť, poslanie, v ktorom máš byť silný a prinášať 100-násobnú úrodu. A verím, že sa to dá nájsť. A poznám veľa, veľa ľudí, ktorí, keď objavili svoje osobné poslanie, tak im to prinieslo skutočnú radosť. 3 veci, ktoré zmenili môj život, bolo to, keď som v 17 rokoch odozdal svoj život Ježišovi. 2. vec bola, keď som sa oženil. A 3. vec bola, keď som nejak pomenoval svoje osobné poslanie. Lebo zrazu som videl, že v tomto som silný, že v tomto som dobrý, že v tomto si ma Boh dokáže použiť. A chcem v tom robiť. A prináša mi to radosť, prináša mi to život, život v plnosti a viem, že žijem sen, ktorý sníval Boh pre mňa. A niekto raz povedal, že je dôležité snívať. Verím, že radi snívate. Ja rád snívam veci pre moju manželku, pre moje deti, keď sa na nich pozerám, keď spia večer, modlím sa za nich a snívam, že v čom sú dobrí, že v čom sú silní, že v čom im môžem pomôcť, aby rástli. Snívam o mojom meste, snívam o tomto národe. Teraz možno na konci poviem taký krátku vec, že rozbiehame s Jankom a s ďalšími takú vec, ktorá bude mať dopad na Európu. A snívame proste veci, ktoré sú úžasné. Ale niekto raz múdry povedal, že je dôležité snívať, ale ešte krajšie je sny žiť. A poznám kresťanov, ktorí majú niekedy veľké sny a možno silné reči a možno vedia opísať a vykresliť príbeh naozaj úžasne, možno víziu, ale zostanú len tam. A že to Bčko už tam skončí. Že už ich nežijú tie sny. Alebo že ich nerealizujú. A chcel by som, aby si bol ty ten typ kresťana, ktorý bude snívať na základe všetkých týchto vecí, že je tu príbeh, že je tu jedinečnosť, že budeš snívať o veciach, ktorých môžeš byť kľúčový a môžeš priniesť zmenu. Ale chcel by som ťa pozbudiť, aby si bol kresťan, ktorý to bude aj žiť. Ktorý proste zaplatí cenu, ktorý priniesie obetu, aby ten sen sa mohol stať skutočnosťou a realitou. A chcem ťa pozbudiť, aby si nechal zaznieť svoj hlas. A to je práve tá výnimočnosť a jedinečnosť. Nechaj zaznieť svoj hlas. Ja keď som sa obrátil ešte dlhé roky, som bol veľmi, veľmi veľký trémista. Veľký strach som mal. A Pán Boh nejakým spôsobom si to použil, dodal mi trochu odvahy. A teraz sa môžem stretávať s ľuďmi, ktorí sú vo veľkom vplyve v tomto národe. A možno s mnohými lídrami. A môžem byť nejakým svedectvom pre ich životy. Ale
Bolo to len preto, lebo som dovolil Bohu, aby si použil môj hlas, aby mohol zaznieť to, čo mám priniesť pre svoje okolie. A chcem ťa pozbudiť, nechaj zaznieť svoj hlas, svoje nápady, svoje myšlienky, to, o čom snívaš, o čom premýšľaš, za čo sa modlíš, to, ako rozmýšľaš, že ako urobiť veci lepšie, ako možno urobiť lepší život v tvojej obci, ako možno urobiť lepšie tvoje spoločenstvo, možno ako zmeniť tvojich spolužiakov alebo tvojich kolegov v práci. Nechaj zaznieť tvoj hlas, aby proste každý človek mal možnosť stretnúť sa so živým Bohom. A teraz poviem pár príkladov k tomu, ako nás pozýva cirkev veľmi konkrétne a jasne do toho, aby sme sa zapájali v rôznych sférach vplyvu, v rôznych sférach spoločnosti a o tom, že my máme kľúče od toho, aby sme mohli priniesť zmenu. A katechizmus katolíckej cirkvi bod 899 hovorí, že iniciatíva kresťanských laikov je osobitne potrebná, keď treba zistiť a vynájsť prostriedky na to, aby požiadavky kresťanského učenia a života prenikli do sociálnych, politických a ekonomických skutočností. Táto iniciatíva je normálnou súčasťou života cirkvi. Veriaci v Krista a konkrétnejšie laici stoja v prvej línii života cirkvi. Tu nás cirkev pozýva k tomu, že my sme tí, ktorí žijú ako keby v tých každodenných veciach, kde žijú proste ľudia, možno neveriaci, možno ľudia zranení, možno ľudia v strachu, v depresii a tak ďalej. A tu nás pozýva cirkev k tomu, že my máme priniesť do sociálnych, politických, ekonomických a tak ďalších všetkých rôznych sfér vplyvu evanjelium. A ďalej pokračuje v bode 900. Keďže laikom, tak ako všetkým veriacim v Krista, je na základe krstu a birmovania od Boha zverený apoštolát, majú povinnosť a právo. Ak ti to ešte nikto nepovedal, tak cirkev nás pozýva alebo hovorí k tomu, že máš povinnosť a právo. Že už by sme nemali len tak sedieť. Že už by sme nemali len tak sledovať správy, pohundrať na to, ako je to zlé okolo nás, ale že máme povinnosť a právo jednotlivo, ako aj v združeniach, pracovať na tom, aby všetci ľudia na celom svete poznali a prijali Božie posolstvo spásy. A porozumej tomu, že ty máš povinnosť a právo, ak si kresťan, byť živým svedectvom v tvojej práci, v tvojej škole a v tvojom prostredí, kde sa nachádzaš. A si na to vystrojený. A ďalej sa píše, táto povinnosť je ešte naliehavejšia vtedy, keď ľudia iba ich prostredníctvom, teda tvojim prostredníctvom, môžu počuť evanjelium a poznať Ježíša Krista. Činnosť laikov v cirkevných spoločenstvách je taká potrebná, že bez nej apoštola duchovných pastierov nemôže vo väčšine prípadov dosiahnuť svoj plný účinok. Si neudeliteľnou súčasťou cirkvi, si neudeliteľnou súčasťou toho a plánu, ako zmeniť spoločnosť, ako zmeniť Slovensko. Ty si ten, ktorý je v tej prvej línii, ako sa píše. A vec, ktorá úplne zmenila môj postoj voči spoločnosti a politike, bolo to, keď som čítal výrok pápeža Františka a vtedy ma to riadne zasiahlo. A vtedy som si povedal, že OK, tak niečo skúsim. Tak niečo skúsime a následne z toho vzniklo to, že sme začali vstupovať aj do politiky v našom meste a do ovplyvňovania veci v tomto národe. A bolo to, že František hovorí, angažovať sa v spoločnosti alebo v politike je pre kresťana povinnosťou. Pápež hovorí, že angažovať sa v politike a spoločnosti je pre teba povinnosťou. Už nesmieme len hľadeť z dialy, už nesmieme len frflať, už nie je len dovolené len tak sedieť a byť pasívny. On hovorí, že je to povinnosť každého kresťana. A to neznamená, že musíš sa stať poslancom, musíš ísť do politiky. To znamená, že v prvom rade sa modliť za politikou, že poď im žehnať. Že jedno veľké ovoce, ktoré spôsobil projekt Adoptuj si politika, bolo to, že možno sa neobrátili teraz stovky poslancov, ale že sa zmenilo postoj srdca kresťanov voči politikom. Že zrazu už nepreklínali, nefrflali, ale že už im dokázali žehnať a vidieť zámer, ktorý mal Boh s nimi. Čiže angažovanie v politike a spoločnosti je pre kresťana povinnosťou. A vec, ktorou žijem posledný rok, a je tiež výrok Františka, ktorý hovorí, že vidíme všetkým ponúknuť život Ježíša Krista. Opakujem to pre celú cirkev. Je mi milšia otločená cirkev, doráňaná a zašpinená tým, že vychádza do ulic, než cirkev chorá z uzavretia a pohodlnosti, z úpetosti na vlastné istoty. A to je vec, ktorú
si čítam teraz pomaly každý druhý deň. On hovorí, že vidíme, že už dosť bolo bytia na jednom mieste. Že už bolo dosť času byť zatvorený v našich modlitebných miestnostiach, v stredkách, možno v kostoloch. Hovorí, že je mu milšia otločená cirkev, doráňaná, zašpinená tým, že vychádza do ulic, než cirkev chorá z uzavretia a pohodlnosti. A sú to tvrdé slova Františka. Sú to tvrdé slova do našej pohodlnosti. Ale hovorí, že je mu to milšie, prinesie to požehnanie, prinesie to zmenu, prinesie to život. A toto by malo zasiahnuť každého jedného z nás. Či chceme byť v tom statuse quo a proste byť možno v tom, čo sme žili doteraz, alebo chceme vychádzať ako cirkev a meniť tento svet. A o politike hovorí, my kresťania sa nemôžeme hrať na Piláta, umývať si ruky, povedal pápež. Musíme sa zaangažovať do politiky, totiž politika je jednou z najvyšších foriem činorodej lásky. To hovorí aj sociálna náuka cirkvi, že politika je jedna z najvyšších foriem činorodej lásky. Ako keď som to čítal, tak ma to dosť akože zasiahlo, že kde som bol doteraz. A hovorí, že a laickí kresťania musia pracovať v politike. Politika je špinavá, ale zaujímalo by ma prečo. Prečo do nej kresťania nevstúpia s evanjeliovým duchom? Je jednoduché obviňovať iných, ale ja? Čo robím ja? Povinnosťou kresťana je pracovať pre spoločné dobro a mnohokrát sa to dá dosiahnuť cez politiku. To sú proste slová pápeža, ktorý hovorí, že prečo je politika špinavá, prečo sú médiá špinavé, prečo je školstvo také, aké je. A odpoveď je to, že sú tam ľudia, akí sú. A pápež sa pýta, kde sme my, kresťania? Častokrát sa hráme na Piláta a umývame si ruky a hovoríme, že toto sa nás netýka. Že toto není naša vec. Ale pravda je opak, že je to našou vecou, že je to tvoja vec. Že ty máš kľúče od toho, ako bude vyzerať tento národ zajtra. Že ty máš kľúče a zodpovednosť a možnosť priniesť zmenu. A je tu veľa, veľa sfér vplyvu. Môžu to byť médiá, môže to byť školstvo, môže to byť politika, môže to byť biznis a tak ďalej a tak ďalej. A chcel by som, aby si dnes večer našiel svoje miesto, že v ktorej oblasti máš priniesť zmenu, že v ktorej oblasti máš použiť tie kľúče, ktoré si dostal. V ktorej oblasti vplyvu máš priniesť a použiť svoju zodpovednosť a prebrať iniciatívu, použiť svoju jedinečnosť a napísať ten príbeh, aby sa zmenila spoločnosť, aby sa zmenila táto oblasť vplyvu, do ktorej ťa Boh pozýva. A ja som presvedčený, že každý z nás je povolaný vstúpiť do rôznych oblastí. A či už v skrytosti, alebo vo veľkom. A chcel by som teraz pozvať Dominika. Je to ako 20-ročný chalan vstúpil do komunálnej politiky. Vedeme spolu spoločenstvo mladých ľudí v Trenčíne. A bude teraz v krátkosti hovoriť svedectvo o tom, že nepotrebuješ mať milión na účte a nepotrebuješ mať možno 50-ročné skúsenosti, aby si reálne zmenil niečo vo svojom meste a teraz teda krajskom meste. Príjemné nedeľné popoludne. Tak moje meno je Dominik, mám 22 rokov, som z Trenčína. Možno niečo málo o sebe na začiatok. A vyštudoval som strednú zdravotnícku školu v Trenčíne a pracujem s mladými ľuďmi, ako hovoril Edo, v našom spoločenstve, v našej farnosti, na našom sídlisku. A tiež pracujem v Združení kresťanských spoločenstiev mládeže ako jeden z koordinátorov projektu LifeNet. A som teda komunálnym poslancom v mestskom zastupiteľstve v Trenčíne. A som od malička veriaci, som kresťan, od malička chodím do kostola a v 15 rokoch som spoznal Pána Boha osobným spôsobom a že sa dotkol môjho srdca a ja som spoznal, že môžem mať s ním vzťah a vtedy sa začalo také dobrodružstvo v mojom živote. A vedem chváli, mám spoločenstvo, úžasné spoločenstvo kresťanov, priateľov, kde sa stretávame a v ňom teda sú to priatelia, ktorí sa neskôr stali akoby takou mojou druhou rodinou. A mám mamu, otca, mladšiu sestru a povedal by som asi, že som taký normálny chalan, teda aspoň dúfam. A predovšetkým ale chcem povedať, že som mladý človek, ktorému záleží na svojom meste, na meste, v ktorom žijem. A o to viac, ak viem, že Boh má plán pre moje mesto, že Boh má zámer, že Boh má plán pre Trenčín.
a že ja môžem byť súčasťou tohoto plánu. A pred dvomi rokmi sme sa rozhodli, som sa rozhodol kandidovať spolu s ďalšími šiestimi priateľmi za poslancov mestského zastupiteľstva v Trenčíne. A sme šiesti chalani, obyčajní chalani, ničím výnimoční, priatelia, manželia, otcovia, nevzdelaní, neskúsení a mladí. A to, čo sa stalo, je, že s low-costovou kampaňou, úplne s minimálnymi nákladmi, ale s Božou pomocou sme sa tam piati zo šiestich dostali. A ten šiestý bol hneď pod čiarou. A to, čo nám ide, a to, čo sa snažíme robiť v zastupiteľstve, je, že chceme prinášať určitou mierou vplyvu Božie princípy a Božie hodnoty do oblasti, ako je politika, školstvo, kultúra, šport alebo sociálne veci. A toto všetko sú oblasti, ktoré sa dotýkajú každého jedného z nás a v každodennom živote, úplne v bežnom živote. To, čo robíme, je, že spoločne sa modlíme za naše mesto. Modlíme sa za ľudí, ktorí žijú v našom meste a spoločne zvolávame Božie požehnanie. A reálne sa podieľame na tom, že tvoríme ako keby tie hodnoty a vytvárame to prostredie a podmienky preto, aby tieto Božie princípy a Božie hodnoty boli aplikované v rôznych smeroch a v rôznych oblastiach. A najlepšia vec na tom je, že už sa nemodlíme iba za primátora, ale že modlíme sa s ním. Raz po jednom pracovnom stretnutí s primátorom nás tak zastavil, už sme boli na odchode a vraví, že páni, nevadilo by vám, keby sme sa spoločne ešte pomodlili, mne to tak veľmi pomáha. A je, že to, že Boh pracuje, že Boh sa dotýka a chce premieňať aj srdcia ľudí, ktorí sú primátormi, ktorí sú vo vysokej politike. A ja by som nás chcel týmto všetkým povzbudiť, že je čas, aby mladí ľudia, aby kresťania na Slovensku si uvedomili to, ako budú vyzerať naše mesta, naše dediny a naše obce, je aj v našich rukách. Že to, ako sa to bude vyvíjať ďalej v tvojej obci, v tvojom meste, v tvojej dedinke, je v tvojich rukách. A Boh si chce použiť aj teba na to, aby tam priniesol Božie kráľovstvo. A to, čo je asi dôležité na tom, že nepotrebuješ nič špeciálne k tomu, aby sa mohlo niečo zmeniť v tvojej obci. Že možno ti stačí iba odvaha a pár hlasov. A Pán Boh stojí hneď za tebou. A ak sme to dokázali my v Trenčíne, tak to dokážeš aj ty vo svojej dedinke, vo svojom meste. A nemusí to byť možno nejaká komunálna politika alebo niečo podobné. Že začni sa zaujímať iba o to, kde je tvoje miesto. Kde môžeš ako ty, ako kresťan, ako dospelý človek, ako mladý človek, ako ktokoľvek prísť a pomôcť a poslúžiť niekomu. Začni dobrovoľníctvom. Hľadaj priestor, kde môžeš niekomu poslúžiť, kde môžeš byť užitočný. Založ napríklad zelenú hliadku a upratuj odpadky vo svojej dedine alebo vo svojom meste. Alebo navštevuj domovy dôchodcov a slúž a pomáhaj tým, na ktorých sa zabúda. Alebo jednoducho stačí prísť za svojim starostom, za svojim primátorom a iba mu povedať, že my sme mladí kresťania a odtiaľto z farnosti a chceme iba, aby ste vedeli, že sa za vás modlíme sa za naše mesto a čokoľvek budete potrebovať, tak sme vám k dispozícii. Možno to pomôže, možno to nejde na začiatok, že to je to, čo stačí. A mnohí ľudia ti budú vravieť a budú ťa odhovárať a hovoriť a klebetiť, že politika je špinavá. Že do politiky sa nestará aj ty ako kresťan, že my máme mať ruky preč od politiky, alebo že si mladý. Priatelia, dôležité je to, že ak si my uvedomíme, my si potrebujeme uvedomiť to, že ak do týchto vecí vstúpime už teraz, tak naše deti nebudú nadávať na politikov, pretože tam budeme my. Pretože tam budú kresťania, ktorí majú hodnoty, budú tam kresťania, ktorí majú srdce na správnom mieste. A potom budeme vidieť premenené naše obce, naše mesta, naše dediny, budeme vidieť premenený národ, premenené Slovensko. A to verím, že to je to, čo Boh sníva. Že to je to, čo Boh sníva o tvojej dedinke, o tvojom meste. To, čo ma hnalo do tohto celého, že sme sa spoločne rozhodli vstúpiť možno aj do tejto oblasti, je to,
že sme zažili a prežili to, že Boh má plán. Že Boh má plán a zámer s touto krajinou. Že Boh má plán a zámer s týmto národom. A to, že sa tu deje aj tento festival, že to nie je náhoda. Že niečo to má spôsobiť, že niečo nové má vyrásť. A Boh si chce použiť nás. Boh sa rozhodol použiť si nás na to, aby sme ho prinášali tým, ktorí ho nepoznajú. Aby sme prinášali jeho hodnoty, jeho princípy na miesta, kde nie sú. A kde je potrebné, aby boli. A chce si použiť teba. A chce si použiť aj tvoje ruky. Takže to. Ďakujem pekne. A sa blížime pomaly k záveru. A chcem ti povedať, že tá téma, že si kľúčový, je naozaj vážna. Naučil som sa za poslednú dobu to, že Boh čaká na naše rozhodnutie. Že ten jeho sen tu je. Že dary a talenty sú tu. Boží duch je pripravený. Anjeli sú pripravení. Svätí sú pripravení. Všetko je pripravené. A dokonca možno aj my si môžeme častokrát myslieť, že si povieme, že som pripravený. Ale ten reálny krok alebo tá reálna zmena nastane až vtedy, keď vykročíš. Keď ako keby opustíš tú svoju zónu komfortu, keď opustíš možno to miesto, v ktorom si bol 10-15 rokov a že vyjdeš. A to, ako som pred chvíľou čítal pápeža Františka, že vidíme, že už je čas výjsť. A pred nejakým časom sme mali líderskú školu a Boh sa ma opýtal v jeden večer počas chvál, že či to myslím naozaj vážne. Že či to myslím naozaj vážne, že chcem byť naozaj kvasom a že chcem byť svetlom sveta a solou zeme a že či to není len hra alebo že či to není len niečo, že chcem budovať ja. A ja som mu povedal vtedy, že chvíľu som sa zamyslel a modlil a potom som mu zlomený na kolenách povedal v očiach slzy, a že Bože, chcem, myslím to vážne, že chcem ísť, že chcem prinášať tú cenu a tú obetu, ktorú tu bude stať, lebo viem, že ty si so mnou a že viem, že to víťazstvo bude veľké a že ty budeš oslávený a že raz sa možno bude písať história toho, že tu boli ľudia, ktorí naozaj zobrali tie kľúče do svojich rúk a nenechali veci plynúť na náhodu, ale že sa postavili do medzery za možno svoje mesto, obec alebo národ. A keď povieme, že si kľúčový hráč, je taká nejaké slovné spojenie, neznamená to, že ty si ten, ktorý má mať kľúče od šatne. Kľúčový si v tom, že máš zohrať kľúčovú rolu. Kľúčovú rolu v tom príbehu a kľúčovú rolu v tej oblasti, v ktorej máš stať. A či už to je politika, či už to je školstvo, média, rodina, cirkev, rôzne oblasti, rôzne sféry, si kľúčový v niečom. A je to tvojou vecou, ako to bude vyzerať v tejto oblasti, ako to bude vyzerať v tomto národe. A jeden tréner basketbalový raz povedal, že nie každý v majstrovskom týme získa publicitu, ale každý môže povedať, že je majster. Možno nebudeš niekde vyvýšený, možno ti ľudia nebudú tlieskať, možno nebudeš nikdy stať na pódiu, alebo možno sa ti nedostane ani uznania a vďaky, ale napriek tomu môžeš povedať, ak budeš stať v tom, čo máš stať a budeš držať ten kľúč a budeš sa modliť a vstupovať a prinášať zmenu, napriek tomu môžeš povedať, že som v majstrovskom týme, lebo si v majstrovskom týme, lebo tvoj Boh Ježiš Kristus je majster, je ten, ktorý proste nikdy neprehral. On už to vyhral. Už je to výhra. Už my sme vo víťaznom týme, majstrovskom týme a ty si môžeš povedať, že som v tomto týme. A či už to bude vec, ktorú budeš robiť v skrytosti alebo na podiach, je veľmi dôležité, aby si stál na tom mieste, v ktorom máš stať. A predposledná vec, ktorú ti chcem povedať, je to, mám také obľúbené slovné spojenie, vychádza to z Matúšovho evanjelia. A každý poznáme ten príbeh, kedy sú apoštoli na lodi, spia, proste majú dobrý čas, spánok, nejaký sen sa im sníva, zrazu príde búrka a vidia Ježiša kráčať po vode a Ježiš zrazu hovorí Petrovi, že poď a kráčaj a on ide a sme z toho paf, že Peter kráča po vode, ale už
Málokrát sa zameriavame na tých ďalších 11 učeníkov, ktorí ostali v lodi. A ja ich nazývam, že sú to loďosedi. Že oni zostali sedieť v lodi. Ja som presvedčený, že pozvanie by mohlo byť aj pre nich ostatných. Ježiš si vybral Petra, ale verím, že to pozvanie mohlo byť aj pre nich. Že aj oni mohli zakúsiť, zakúsiť skúsenosť chodenia po vode. A Peter to riskol. Povedal si, že nedáva to logiku, nedáva to zmysel, ale proste, že verím svojmu Bohu. A on išiel a kráčal a mal tú skúsenosť. A ostatní zostali radšej v lodi. Tam je bezpečie. Tam je dobre. Tam mám svoj pokoj, svoj komfort, svoje istoty a neviem čo všetko. Ale oni nikdy nezakúsili to, čo znamená chodiť po vode. Len preto, lebo im bolo lepšie sedieť v lodi. Bezpečnejšie. Neprinieslo to žiadne riziko utopenia. A sú to loďosedi. A nemali tú skúsenosť. Ja ťa chcem pozvať, aby si nebol loďoseď. Aby si neostal sedieť v lode, v lodi. Aby si proste vyšiel smerom k Pánovi a keď ťa zavolá, keď povie, že poď, zmeníme túto vec. A že zmeníme túto oblasť vplyvu, že zmeníme možno pár ľudí, možno dedinku, možno niečo, o čom Boh sníva. A vystúp a choď s ním, aj keď to možno bude stať to, že budeš musieť opustiť nejaké svoje bezpečie a ísť do rizika, nebuď loďoseď a choď za Pánom. Ak on ťa zavolá, tak je 100% istote, že oveľa väčšie bezpečie bude pri ňom, než na tej lodi pomyselnej. A ak budeš rozmýšľať nad týmto celým, čo sme ti dnes chceli hovoriť a modliť sa možno za to trochu a premýšľať, že čo je tá moja jedinečnosť, čo je ten môj príbeh, čo je to, čo mám spôsobiť v tomto svete, národe alebo v tomto období, možno vo svojom okolí, tak premýšľaj vždy nad tým v tom, ako keby rozmere, že všetko vychádza z Božej prítomnosti. Že my žijeme život Božej prítomnosti. Že žijeme život, a že veríme v nebeského Otca, všemohúceho. Raz, keď som cestoval autom po diaľnici, tak mi tak Boh povedal, že veríš, že som všemohúci? A mňa to tak zasiahlo, že už 13 rokov sa modlím, že verím Boha Otca všemohúceho, ale niekedy sa mi zdá, že som veril alebo len tak formálne vyznával túto vec a že som nepozeral, že on je všemohúci. A niekedy sa mi zdá, že kresťania žijeme to vyznanie, že verím Boha Otca obmedzeného alebo proste nie všemohúceho, ale on je naozaj všemohúci. A ak to vyznávame a myslíme to vážne a myslíme to v srdci a naša modlitba vychádza zo srdca a hovoríme, že ty si Otec všemohúci, tak všetko to, čo sme dnes rozprávali, by malo vychádzať z tohto. Že žijeme pri Otcovi, že my sme jeho deti, že my sme jeho synovia a dcery, na ktorých on je nesmierne hrdý a sníva s nami plán. A tá úplne posledná vec je to, že chcem znova tak pripomenúť to, že je to tvoja vec, ako to tu bude vyzerať. Že už skončil čas poukazovania na druhých, že nech to robí môj sused, nech to robí môj priateľ, nech to robí môj farár, biskup, alebo ja neviem, človek zo spoločenstva. Že je to tvoja vec, ako to tu bude vyzerať. Či už na nejakej veľkej úrovni, alebo proste v tvojej dedinke, kde žiješ, v tvojej škole, v tvojej práci. Je to tvoja vec. A chcel by som, aby toto celé spôsobilo, že prevezmeme zodpovednosť a vstúpime do toho, že je to moja vec. A že dnes večer, keď si budeš líhať, tak povieš, že Bože, tak čo? Do čoho pôjdeme? Že o čom snívaš? Že kde zajtra vykročíme a čo zmeníme a kde prineseme tvoju prítomnosť a tvoje kráľovstvo? A chcel by som, aby nás to preniklo veľmi do srdca, aby to nezostalo len tuto niekde v rozume a v mysli, to, čo sme dnes hovorili. Sú to vážne veci. Vážne veci v tom, že ako kresťania, keď postaneme do svojho potenciálu a sily, tak môžeme veľa, veľa, veľa vecí zmeniť. A nechcel by som, aby sme boli loďosedi, aby nás tento svet videl, že sme loďosedi, ale aby sme vykročili a vstúpili a menili tento svet len tým, že budeme verní Pánovi, len tým, že objavíme svoju jedinečnosť, svoje poslanie, svoj príbeh, ktorý sa nachádza v tom veľkom príbehu spásy celého sveta, tohto národa. Ďakujem, buďte veľmi požehnaní a užite si ešte tento čas a verím, že budem aj o vás počuť mnohé príbehy o tom, ako meníte veci okolo seba a že vám to prinese radosť. Ďakujem, pekný deň.